No, takže sme v Martine, časti v Stráne a ideme na tú feratu martinskú. Toto je ten začiatok, ten spodok, ten ľahší variant. Tak uvidíme. Dúfam, že nepobudíme. Tak, pomaličky ideme, no. Uvidíme. No, ešte vysoko. Sme na tej štvorke, ideme ešte kúsok hore a potom doprava na ten vodopád. Dúfam, že sa to bude dať zvládnuť do zistenia. Vodopádik. Hezky. Sme dosť vysoko, sme na druhej ferate a ino je 5. Tam sa to rozdvojuje. Dobre, ideme hore. Vodopádik krásny, no. Je to paráda. Nádhera. Nádhera. Krása, krása. Môže byť. Je to good. Vodopády krásne. Vyplatilo sa. Dobre, pokračujeme. Nádhera, spokojný som, krása. Splnilo to moje očakávanie. Spokojný. Vidíte, nie je to ani až také moc náročné, aby sa to nedalo zvládnuť a je to good. Nádhera. Nádhera. Sme tu. Dio Pepe. Nádhera. Doporučujem. Hezky. Takže po tej knižke sme to
veľmi milé prekvapení. Stálo to za to, doplatilo.